A v mene technického úseku poďakovať za poloročnú prácu v tomto zariadení, to je za prvé. Za druhé, popriať vám všetko len to najlepšie k vášmu životnému jubileu. Hodne zdravia a šťastia, či už v práci, alebo v rodine, s priateľmi a samozrejme v pracovnom kolektíve. Takisto zároveň ospravedlňujem technického námestníka, ktorý teda nie preto, že by tu nechcel byť, ale preto, že tu nemôže byť. Takže ešte raz, všetko dobré. Toto je vedenia a toto je moja. Ďakujem, nám môžeš. Janičko, taká zvedenia za celú našu škodu, za tvojich kolegovcov, veľmi jubileu krásnemu, všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravíčka, aby si bol vždy veľmi svojej práci, aby si bol šťastný, umeľnica. Ako som malá, tak je pravda, tak som si volal, čo namalil, tak to je odnosť. Ja nemôžem, ale